Chceš zlomiť negatívne myšlienky za 3 sekundy? Ukážem ti stoický hack, ktorý mení pravidlá hry. Stres, úzkosť a ten vnútorný hlas, ktorý ti neustále šepká, že nie si dosť dobrý. Snažíme sa tie myšlienky vytlačiť, ale oni sa stále vracajú. Stoici však robili niečo iné. Oni emócie nepotláčali. Oni ich pozorovali, bez odsudzovania. Keď ťa na budúce ovládne stres alebo hnev, zastav sa a polož si 2 otázky. Prvá, je táto myšlienka naozaj pravdivá? A druhá, mám nad touto situáciou kontrolu? Tieto 3 sekundy prerušia automatický cyklus negativity a dajú ti priestor na reset. Negatívne myšlienky totiž strácajú silu v momente, keď ich začneš spochybňovať. Toto je len začiatok. Ak chceš vybudovať skutočnú vnútornú silu a sebadôveru, pozri si moje celé video o modernom stoicizme.